Máte bolesti klbov a svalstva? Ja mávam tým problém 2-krát do roka, kde liečba trvala aj týždne. Skôr som potlačala príznaky a bolesť, nerada totižto konzumujem lieky a kým sa dá, vydržím bez nich. Také seknutie v krížoch je nám asi každému známe. Chcem, aby moje telo nebolo zaťažované rôznymi jedmi a chémiou. Chcem sa cítiť dobre. Chcem čo v najmenšom meritku zaťažiť svoje telo spracovaním nepotrebného. Pred 2 týždňami ma začala bolieť oblasť pod lopatkou na pravej strane na chrbte. Po týždni sa k tomu pridala aj pravá ruka, a to oblasti palca. Nič som v ruke neudržala, bolo problém otočiť sa, vystreľovala mi bolesť. Bola som aj u lekárky, pre veľkú bolesť som si samozrejme musela dávať aj prášok od bolesti asi 4 dní, ale namiesto liekov z lekárne, čiže chémiu, som si zobrala tieto tabletky Protect Plus, vyzerajú takto. Protect Plus podporuje imunitný systém, aby ste sa cítili dobre a ostali zdraví. Obsahuje vitamíny D3, C a beta-glukany. Toto balenie má 60 kapsúl, čiže vydrží aj 2 mesiace, užíva sa 1 kapsula denne a je vhodné aj pre deti od 12 rokov. Ja som si prvý týždeň pri tomto akutnom stave dala 3-krát denne po 2 tabletky. A to preto, že je to výlučne prírodný potravinový doplnok, čiže na začiatku treba vyššiu dávku. Už po 6 dňoch prišlo uvoľnenie bolesti. Ešte mám takú trošku miernu bolesť vzadu na chrbte, ale musím ísť na masáž, ako mi doporučila pani doktorka, nakoľko mám veľmi stuhnuté svalstvo. Ak teda nechcete iba tlmiť bolesti, potlačať zápal chémiou, ale ísť prírodnou cestou, pomôžem vám v prípade záujmu poradenstvom, ako často, ako dlho treba užívať. Pýtajte sa, čo vás napadne a čo vás zaujíma. Môžete ma kontaktovať napríklad aj na mailovej adrese, ktorú vidíte na obrazovke. tvojastarostlivosť@gmail.com. Máloobchodná cena tohto produktu je 59 eur. Teraz u mňa so zľavou 32%, čiže 40 eur. Tieto preparáty sa dovážajú zo zahraničia. Nekúpite ich v slovenských lekárniach. Čiže na budúce si o tomto produkte povieme viac.